Je to pekný deň, prajem partizánskému. Ako po niekoľkých mesiacoch sa tu opäť vraciam, teraz ako podpora slovenského hnutia Obrody so Slovanom. Áno, títo zástupcovia sú tu vedľa nás a prišli podporiť toto hnutie. Niekoľkokrát som písal statusy, prečo Slovan podporuje slovenské hnutie Obrody. Jednoznačne sme sa zhodli, že tá chémia začína fungovať na tejto báze a podstata veci je v tomto, že tí ľudia, ktorí nezastupuje žiadna oligarchia, ktorá na Slovensku je tak rozmnožená, je pre nás povedané takým príkladom pre politické strany, ktoré tu po 89. roku rozkrádli Slovenskú republiku na mraky. Na mraky tak, že nám nezostáva nič. Nič. V podnikoch sú ľudia, ktorí sú zotročovaní za málo peňazí, málo muziky a jedna sa vec, že týmto spôsobom sa to dostáva aj k našim deťom. Našim deťom, školopovinným, je mi ľúto. Som sa stretol s určitými ľuďmi tu v Partizánskom ako primátorom ohľade veci, ohľade školstva. Keď sa vrátime ohľade toho školstva, táto pochádza najväčší idiot, ktorý na ministerstve pôsobil. A je to pán Gruling. Ja by som sa hanbil za to, aby tento človek z Partizánskeho, aby ho tu nevypískali. Tento človek už teraz pripravuje určitú prácu, ktorú v jeseň bude na našich deťoch sa ukazovať. Áno, zavedú ďalšie ruškovanie, ďalšiu pandémiu a je mi ľúto, že dnes po 89. roku sa ľudia ešte nedokázali spamätať vo fabrikách, že na týchto námestiach je ozaj zopár ľudí, ktorí chodí podporiť povedane toto politické hnutie, či Slovan alebo ďalších. Je to veľmi málo na to, čo sa bude diať tejto jeseni. Táto jeseň možno bude pre Slovensko veľmi kľúčová. Preto vyzývam tento národ, aby dokázal sa postaviť za svoje rodiny, za svojich rodičov, starých rodičov, ktorí toto Slovensko vybudovali. Aby neboli ľahostajní k tomu, ľahostajní k svojim deťom. A teraz vyzývam preto, aby tento národ konečne povstal, aby sme mohli odísť zo špinavej Európskej únii, ktorá riadi tento štát ako vrací nacizmu. Je mi to ľúto, ale tento národ sa musí skutočne prebrať, aby nedokázal tento národ zaniknúť v ďalších dňoch. Preto naša štátnosť, s ktorou sa zahrávajú títo naši vládni politici, ako Olano, SAS, Smerodina, Ficovci, nie, všetci, ktorí sú tam, všetci klamú už tento národ, či to je v zamestnaní, či to je na uliciach a či to je pred úradom vlády alebo na Hodžovom námestí. Všade klamú. Všetko robia pod dohľadom americkej ambasády. Americkej ambasády, ktorá riadi cez CIA toto Slovensko. My sme skončili len nejaká SROčka. Opakujem, ešte raz ľúto, keď tento národ nepovstane a nezobudí sa, bude s nama zle. Preto vyzývam všetky organizácie, všetky politické strany, ktoré nie sú v parlamente, aby sa spojili, aby sa dokázali takto spojiť ako SAO a Slovan, Národný snem jednoty. Zatiaľ vám ďakujem.